Ahojte ľudia, ste vítam vás u dnešného videa. Dneska si zahráme Brawl Stars a dneska budem to hrať za Bibi a Megaboxy končil už za 32 minút, takže pol hodina a no asi začína za 3 hodiny a 32 minút. Poďme na to. Poďme si zahrať za zombie Bibi. A to trošku ešte púšnu na nejaký rank. Teraz som mal aký rank 16 či okolo 18. Tak dám 20, nebolo zle. Uvidíme, jak to pôjde. To videjko, jak to pôjde. Let's go. Za mňa Megaboxy boli to celá fajn, ale nebolo to nič. Nebolo to nič, že proste super, alebo dobre, padol mi tam na skin, padol mi tam, musím povedať, že práve. Takže to je tak. Tu je barrel, to by sa mohli dať. Barlička. Let's go. 2-0 som vyhral ten zápas. Toto video bude trošku kratšie. Takže tak. Okej, Bea, dodám Anibas. Poďme ich dať dole. Poďme. To by som mohol dať. Dobre, aj dole. Okej, to máme. Moc nič. Tu je Dynamite. Bacha. Tak ten je retard. Ja, do ryti. Tak tu sme trošku pokešľali, ale nevadí. No tak to vadí. My sme prehrali. My sme boli traja. Na dvoch. Kam tam stoja? Tu by zase Bea. Tu je Dynamite. Horiti. Tak, ten ma dal. Neviem, to teraz bol. Či by alebo Dynamite. Asi Bea sa mi dá. To že spierame. Máme šancu vyhrať. Škoda. Sme mali šancu vyhrať. Škoda. Kamo skiny na Bibi sú takéto, ne? To bol taký najlepší na ten skin. Čo som mohol kúpiť. Mám 400 kočiek, som blingol. Tak som malo. Takže tak no. Čiže blingy sú to zlo fajn. Na skiny si môžeš kúpiť a základ sa dajú. Že máme v tým Nitu a Edgara. To by som mohol nejak dať. Ináč, keď chceš ísť do klubu, môjho klubu, mám nový klub. Ako aj Brawl Twisting. Som z neho odišiel. Tak sa volá Pre všetkých. Mám taký úplný názov, ale pre všetkých. Ja som sám. Tak to nie je dobré. Keď som sa to potom dobré, vôbec. Čo teraz? Opič, čo teraz? To bolo zlé miesto, ja som stal. Veľmi zlé.
To je Riko, to by bola Rika. OK. Riko je dole. OK. A tu je ten náš Byron. To musíme vyhrať. Let's go. Byron je dole. A pomôžeme teraz útočiť na 2-1, aby sme ten zápas vyhrali. Ako to v knockoude. Poďme. Poďme. Bacha, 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 bacha. Prosím. Kamo. Yes. Je to tam, vyhrali sme. Sme krásne otočili z 1-0 na 2-1. Paradina. Let's go. Pozval som trofeo Kolibula. Let's go, poďme hrať. Poďme hrať. Tu je takové taký 80 minútiek, uvidím, jak sa to naťahne. Angela a Rika. Rika je fakt dobrý. Riko fakt nebol. Ale ja si podceňujem podľa mňa. Ale je fakt dobrý. MSK. Ja som v zlom tomto. Ja som v zlom mieste. Som teraz sa. Prosím. Tak toto ne. To som teraz trošku dokašľal, ale čo sa tam dalo robiť, nič. V podstate. Toto tam nahodíme. Tu je Squeak. Let's go. Squeak je dole a ja som opäť sám, si robíš srandu zo mňa. Že som opäť sám. A to je veriť, podľa mňa už. Podľa mňa som už prehrali. Toto asi neotočím. Úplne. Že by tak... Kamu, yes? Yes, je to tam. Dobre, ešte Daryl. Mám veľa životov, to je nám asi. Poď. Nie. Jaj, škoda. Skoro som mal. Skoro som mal. Tam ešte jednu, skoro som mal. Takže máme tu Bonnie a Piper, ale bojím sa, že prehráme, lebo majú Rika a Draka. Nie, že by Draka bol tak stále. Rika tu mám, Riko je fakt dobrý. Daj pozor, tu je Drako. Kámo, to sú dvaje na mňa. To boli dvaje na mňa, som mal šancu vyhrať. Vôbec. Škoda. Toto musíme vyhrať. My sme to mali ľahšie toto. Potom ľahšie vyhrávali, ale teraz prehráme, lebo... Riko s Drakom proti Piper. To... Vydával už hadu. Tak mal žandovám. No. Už iba Draco a Piper. Podľa mňa prehráme, lebo... Neviem. Podľa mňa prehráme to. Že to prehráme ešte. Alebo že by? Že by sme vyhrali? Let's go! Piper to zvládala neskutočne. To je frajer alebo frajerka. Let's go, paráde to zbrala. Let's go, poďme teraz vyhrať a Piper to tomto krásne zachráni. To bolo tesné. Až teraz ma hitla. A kde je Neriko? Či kto to bol? A tu je. Pozor. Kamo je, vyhrali sme, paráda. Insane paráda. Let's go.
OK, toto bude asi koniec videa ľudia. Idete sa mi toto video. To sa dá asi. Keď vám toto video páčilo, dajte na toto video like. A vidíme sa u ďalšieho Brawl Stars videa. Ahoj.